Je budúcnosť Lokomotívy Trnava ohrozená? Long story short, mesto Trnava na svojom zastupiteľstve schválilo ukončenie prenajmu zmluvy tohto areálu s Lokomotívou Trnava. Mesto sa o areál chce starať samo. Lokotka sa to dozvedela na poslednú chvíľu od tretích strán. Nebolo žiadne stretnutie, žiadne vysvetľovanie si nedostatkov, čo treba napraviť, chýb, prečo k tomuto kroku mesto pristúpilo a čo Lokotke vytýka. 30 rokov zveľaďovania tohto areálu je asi slabá garancia toho, že by sa o areál vedeli starať aj ďalej. Čo vidím ako veľký problém je, že mesto nedalo Lokotke žiadne garancie v podobe nových podmienok, že budete môcť trénovať toľko na toľkých ihriskách za takýchto podmienok, budete môcť využívať umelku, zázemie, za akých finančných, ekonomických a koľko času to Lokotka bude môcť tráviť, vlastne nevedia a sú vo veľkej neistote. Obavy o budúcnosť Lokotky sú teda oprávnené, minimálne o jej budúcnosť v tomto areáli. Takto sa to nerobí. Zmena na meste je na mieste. Majte pekný deň, život je krásny.